Ahojte kamaráti, ahojte kamarátky. Vítam vás opäť v ďalšom pokračovaní rozhovorov zo Zeleného kresla. Z Bratislavy sme sa vrátili späť domov, tam, kde Zelené kreslo sídli, do Liptovského Mikuláša, do kaviarne Retro Gallery. Našimi tradičnými partnermi sú spoločnosť Sentia, Klinkar Liptov, Leasing Centrum, no a samozrejme kaviareň Retro Gallery. A hostitelia ostávajú tí istí, a to Tomáš a Peťo a moje mesto. A moje meno ostáva to isté. Stále som Samo. Ahojte. Ahojte kamaráti, vítam vás v ďalšom pokračovaní rozhovorov zo Zeleného kresla. Teraz sme sa opäť vrátili do Liptovského Mikuláša. Tie predchádzajúce rozhovory sme nahrávali v Bratislave. Do tej Bratislavy sa opäť vrátime zase s inými hostiami, no teraz nás čaká kolotoč rozhovorov práve v kaviarni Retro Gallery. Retro Gallery. Krásne som to povedal. Kamaráti, ak chcete vedieť, ako takéto nahrávanie prebieha a čo všetko sa tu môže stať a koľkokrát môžeme opakovať napríklad taký úvod, tak príďte do Liptovského Mikuláša, do kaviarne Retro Gallery. Môže sa tam stať aj napríklad toto. Do tretice všetko dobre. Sme v kaviarni Retro Gallery. Mojím hosťom dnešným je Paľo Onderík, ktorého možno viacerí poznáte ako Hederík. Čau. Ja ďakujem za pozvanie. Paľo, budem ťa oslovať Paľo alebo Hederík? Chceš? Ako len chceš, kľudne, môže aj Paľo. Ináč akože sranda je to, že to Hederík, to meno ako mi prischlo, alebo všetci ma tak volajú, tak v podstate ja som sa tak nikdy nepomenoval, no to bol názov firmy, alebo respektíve ešte veľmi dávno to bolo nejaká značka, ktorú som si myslel ako deti. Ja som to začal používať na autách a postupne sa z toho stalo nejaké synonymum môjho mena. A to tuning, čo furt spomínaš, tak ja som mal v názve firmy niekedy Hederík Tuning, nebolo toto Hederík Design. A neviem, asi 10 rokov dozadu sme to museli zmeniť kvôli tomu, že z toho tuning, jak je to teraz, že tuning nie je zločin a tieto všetky agentúry, organizácie, tak v podstate evokovalo to v ľuďoch niektorých takéto to niečo zlé a tak sme to skúsili tým iným smerom a bola to dobrá voľba. Myslíš, že v nich evokovalo to niečo zlé, alebo si myslíš, že to je jednoducho, že zájdeš do Teska, niečo kúpiš a bude tuning? Ono je to taký ten svet, že autičkári, alebo ako sa to akože celkovo volá, že autičkári, a do toho spada v podstate všetko, že či si veteranista, či si to pre niekoho. Ale v podstate ja tvrdím, že to je úplne odlišný svet, lebo sú ľudia, ktorí majú radi autá a nemusia mať nič upravené, ale majú radi autá. Hej, potom môže byť niekto doma rád veterán, môže byť niekto doma rád tuningové auto a tak sa k nemu chová, nebude ho ničiť. A potom sú ľudia, ktorí nemajú s autami alebo respektíve s úpravami nič spoločné, robia len zle s tými autami, hovoria si autičkári a v podstate to meno celkovo sa tvorí nejak automaticky ako spoločné, vieš, a toto je podľa mňa ten problém. Tak toho si sa ty vlastne chcel ako odskočiť od toho, takže si Hederík Design. A máš aj k tomu nejaké prezývky, že Heďo? No toto je vec, ktorú že urobia ti z názvu firmy meno, to je v pohode, a potom ti ešte to meno ešte dokážu vlastne ďalej skloňovať a zdrobňaliňovať, takže ja už som si zvykol. A Heďo, presne. Hej, Heďo. Kedy toto všetko začalo? Kedy si začal hovoriť, že Hederík Tuning, alebo v podstate kedy začal vznikať Paľo Onderík ako tuner? Nie je to urážka, že tuner? Nie, vôbec nie je urážka. No, názov ako taký, že som to začal používať na autách a respektíve začal som sa tomu venovať tak nejak akože vážnejšie, bol ten 98. rok a vtedy som už vlastne začal, ja som ešte nemal vodičák, lebo ten prišiel v roku 2000, ale od 15 samozrejme začali motorky, ja som pretekal na autách od nejakých 11 rokov, takže to ma vlastne priviedlo k tomu tuningu, ten motošport. A mama si kúpila vtedy Fungal nové Punto, to bol 97. rok, to bola tá jednotka, no a to v 98. prišlo a hneď to proste som to No dobre, ale ja som sa dočítal a to som sa ťa v podstate kedysi dávno pýtal, že prvé auto, ktoré si upravil, bola 127. To bolo moje vlastné už. To bolo moje prvé auto. Takže máme si najskôr pokazil a potom si išiel do toho svojho. No neviem, či to bolo pokazané, ale prvé, ktoré som upravil, bolo akože rodinné auto kvázi. No. Čo si mu spravil?
To nič, komplet hneď nárazníky, výfuk, veľké kolesa, volant, všetko, čo sa v tej dobe dalo. A to boli nejaké prefabrikáty, ktoré si kúpil? Áno, to ešte bol taký ten, také noviny, neviem, či si to veľa ľudí z tých mladších nebude pamätať, že Avízo. Tam si tak listoval, ty to určite poznáš. A to nebolo, že obrázok, jak dneska si na webshope. Tam bolo proste jedna firma, oni sídlia niekde na Orave a oni vlastne boli takí prví, ktorí vlastne dovážali alebo vyrábali tieto laminátové diely, to boli také tie podnárazníky. To bola firma, že MS Design, to boli vlastne kópie toho a to bol vlastne, že podnárazník Prahy. A to si objednal tak, že videl si, že Fiat Punto, to prišlo, nevedel si, čo príde. A to bolo takéto prvé, že sa to tam vlastne montovalo, lakovalo a takisto potom nejaké kolesá, väčšie výfuky a už to začalo. Vieš, No, takže to prišlo, ty si to tam namontoval, No. nastriekal si to. No jasné. Čo mama? Nie, že ona s tým bola v pohode. No a s tým autom sme vlastne, ja som s tým potom začal jazdiť slalomy a takéto veci, lebo ešte som S maminým autom. No jasné. Mali sme tu takého typka, No. čo parkuje u mami v obývačke motorky. A vlastne ono to potom tak išlo postupne a prišiel bod, kedy som dostal vodičák a teraz hovorím, berem si auto a vtedy to začalo, že no ale však vieš, tak som sa nahneval, kúpil som si prvé svoje a už... 127. 127. A tej si spravil čo? 127 to bola preto, že to bolo prvé auto, ktoré sme my mali, keď som sa narodil. To mal zase môj otec. A to bola pre mňa taká tá ikona. A dodnes je to auto, si myslím na to, že to je rok 72, dajme tomu. Myslím, že vtedy to bolo auto roka, lebo oni tiež boli viacej týchto. Keď si zoberieš, v Československu jazdili Škodovky a keď si porovnáte dve auta, podľa mňa to bolo diametrálne odlišné. A mal som možnosť kúpiť 127, ktorá nebola hnilá. Malo to 900-kový štvorválec s nejakými 45 koňmi. No a to hneď od prvého dňa, rekaro, sedačky, velikánske blatníky, široké kolesá a už to potom takto išlo. No. Koľko si mal rokov? 18. Odkiaľ si mal na to prachy? Som brigádoval. OK. No. To znamená, že mama ťa poslala na brigádu, ty si je za to, že si je zničil auto. Ty si všetky peniaze, čo si zarobil, ona ťa tam poslala, že chod si zarobiť na brigádu peniaze, vrátiš mi to za to punto. Nie, no počkaj, ono to začalo skore, lebo tie úpravy, ja som v 15 som chcel motorku. Tak som si kúpil motorku, upravil som si tu, vieš, akože to nebola nejaká, ja neviem, čo som mal prvé, tuším Simpson klasické, vieš, 15 rokov, čo v tej Čo si dobe. upravil na Simpsone? No tak dostal hneď lák, nejaké veci a predal som ho už drahšie, ako som ho kúpil. Potom som mal takú veľkú Apriliu crossu 50-kovú, tu takisto. No a už tie peniaze, keď som tú motorku predal, ja teraz si nepamätám presné číslo, a mám pocit, že v tej dobe som ho predal za 30 000 korún a za 25 som kúpil 127, takže mi ešte 5 ostalo na úpravu. Chodil som brigadovať, u otca u nich vo firme som proste pracoval a som si zarobil peniaze, nejaké som si A ušetril. skladal si to doma pred panelákom v garáži? Nie, ja som mal, babka mali normálne akože chatu, nedaleko Bratislavy, v Dunajskej Lužnej, kde vlastne teraz ja bývam pri Bratislave. No a tam vlastne dedo tam mal garáž, z tej som ho vysťahoval a tam to začalo. No ale to boli také disciplíny, že si predstav, že prišiel si tam v zime, popršalo, vieš, vyrobil si nejaký strašný spoiler vpredu 3 cm od zeme, vycúval si z tej hlinenej trávy, tam si zapadol, hneď si to odtrhol. No, boli ťažké. Je nejaký člen rodiny tvojej, ktorému si niečo nevypáratil kvôli tuningu? Ako auto myslíš? No neviem, tak máme si zničil auto, babku si vysťahoval z garáže. Tátko mal dodávku Sprintera, vieš, ten prvý Sprinter veľký, to takisto hneď, rekaro, sedačka, volant, pedále, športový filter, zabili sme turbo po 50 000 km, ale pekne to svišťalo. No, a tak on ma k tomu priviedol, vieš. Tatko? No jasné. Tak samozrejme, to bola daň za to. No. Tak si mu zničil firemnú dodávku. Neviem, si zničil, ale tak potom prišlo novšie hneď, budeme to čipnúť, vieš. Si predstav, že dodávka 260 koní, 550 Nm na diaľnici, vieš to predstaviť, ten novší Sprinter, chlapík ide s nejakým osobákom z oktávkou a ty bim, stena odíde pred tebou, no. V Mercedese došiel na servis, dáš mechanikové auto, ten sa vráti z testovacie. V Nemecku to bolo niečo, sa nám pokazilo a prišiel nemecký technik a takto nám hrozil, že čo sme s tým autom urobili, vieš, lebo tam si pridal a no. A tak oni ma v tom podporovali. Akože dovolili mi na tých autách, ale podporovali ma iba do toho momentu, keď som to začal robiť strašne veľa, tak mi furt, že rob niečo iné, toto ťa neuživí, škola a tak, neviem čo, tak samozrejme aj školu som nejakú skončil. Akú? Ja mám pedagogickú fakultu, bakalára a chodil som na stavebnú fakultu kvôli mojej strednej škole, len tam to vždy skončilo matematikou, lebo mne matematika proste nešla. Vedel som kresliť, geometrie a tieto veci, ale prišla matematika, derivácie a tieto logaritmy, nič, to proste koniec. Tak som hľadal školu, že kde nie je matematika. Prišiel som na to, že sa dá externe pedagogická fakulta. Tu sme skončili akože bakalára, no a keď sme chceli ísť na magistra ďalej, tak povedali, že tento rok to neotvárame a blá blá blá, tak som sa na to vykašľal. Potom som učil 2 roky v autoškole, lebo ma to akože bavilo, furt som chcel niečo, len tam to zase stroskotalo na
na problémoch s vedením autoškoly a komisármi, ktorí proste mali problém s tým, ako metódou ja učím. Že som sa snažil do premávky pripraviť človeka, ktorý keď sa zaraďuješ na diaľnicu, tak choď v tom zrýchlovacom už a opačne a v meste a proste sťažnosti, že predbieham so žiakmi na obchvate 90, vieš, s taxi transparentom a takéto veci. A potom ja som mal vtedy, bol som o dosť mladší a teraz akože aj som trošku pribral, tak si než predstaviť. Ja som vyzeral strašne mlado a komisár ma vyhodil, že prečo sedím za volantom a že kde je inštruktor, keď som pre nich prišiel a takéto veci, vieš, to boli srandičky. No a potom som zistil, že vlastne tá práca ma neživí, lebo ja som došiel z autoškoly, odjazdil som Zaplatil žiakov. si nejaké pokuty? No a vlastne furt som robil to svoje, no tak som vlastne sa začal venovať tomu. Popri tom som ešte robil na jednej ambasáde šoféra, to má tiež akože super práca, vieš, celý deň v obleku, ale to je také, že to nemá žiadnu perspektívu, tak furt som sa vracal k tomu. Nedovolili tuniť tie ambasádorské auta alebo tých... Vieš, na tých modrých značkách to je nuda jazdiť, lebo môžeš robiť, čo chceš. A nie, proste furt som sa vrátil k tomu, k tým autám a to už ja neviem, už teraz akože, čo sa venujem len tomu, tak už je to skoro, ja neviem, vyše 15-20 rokov, čo v podstate robím iba to. No a ono to začalo postupne, že sebe, kamarátom a presne to meno sa postupne vie, že ten robí, ale nebolo to vždy tak, jak je to, dajme tomu teraz, presne, jak si povedal, že ja sa napríklad nepovažujem to, že robíme toho veľa, že ak si povedal, že nejaká ikona, lebo ja som to nikdy neplánoval a ono ideš tak postupne, ani som nemal cieľek, niekto si, že teraz chcem byť najlepší v tom alebo v tom, proste musí ťa to baviť. A to by bolo blbé, keby si sa sám považoval za ikonu. No, my ťa môžeme považovať. Ja si to vážim, ak to tak je. A ja neviem, ešte pár rokov dozadu nebolo to, dajme tomu, že boli ľudia, ktorí vyslovene sa ti vysmievali a mali taký ten hejt, ale až taký nezdravý. A ja som si proste z toho nič nerobil, robíš si to svoje a do dnešného dňa netvrdím ani, že to, čo vyrobíme, je najlepšie. A človek sa učí celý život aj na autách, ktoré sa k nám vrátia po 5-6 rokov dozadu, tak sám si poviem, že už by sme to robili samozrejme úplne ináč, ale vyvíjaš sa postupne v čase. Ja sa iba vrátim takým maličkým skokom. Kde je ten Fiat 127, ktorý si momentálne tuningoval? V zbere. Akože strašne ma to mrzí, lebo to auto, samozrejme, že ja som ho predal, lebo však tie peniaze som z toho potreboval na iný projekt. Druhé auto, čo som si kúpil, bolo Opel Kadett GSI. 21 rokov som mal 150 koňové auto v tej dobe. To bolo veľmi, veľmi divočina. Takže tú 120 som predal a asi po, ja neviem, možno to je 7 rokov dozadu, som sa dozvedel, že niekde strašne dlho hnila a skončila v zbere. Akože chcel som si ju kúpiť späť len z takej tej retro spomienky. A prečo spomienky. hnila, vieš? Tak to už malo veľa rokov odtedy, vieš. Ja som to mal v roku 2000. Toto je určite staršie a nehnie. Keď sa o to auto niekto nestaral, vieš. Takže asi to zle skončilo. Spomenieš si, koľko aut si mal v časopise nejakom tuningovom alebo v nejakom inom? Ja už neviem, akože tie časy, keď boli teda to vychádzali časopisy, lebo je toho menej, tak v podstate bolo tam toho celkom veľa. A nie iba mojich aut, ale hlavne také, čo sme postavili. Ja neviem, ja si to už akože fakt nepamätám. Niekde to mám doma odložené. A ty si v podstate prešiel určitými obdobiami toho tuningu. Tie 90. roky boli iné, 0. roky boli iné, boli dosť chytené aj tou sagou Fast and Furious. Ty si to vnímal na svojej práci alebo na tých požiadavkách ľudí, že sú také obdobia, že teraz ľudia chcú toto, potom toto? No jasné, každá tá doba prináša iný štýl tých úprav, tak jak sa niekedy samozrejme boli obrovské nárazníky, všetko mriežky, vzadu, vieš, mriežka, výfuk, potom prišli difúzory, takisto kolesa niekedy, ja neviem, 15 kolesa, keď si mal na aute, tak to bolo obrovské. Dneska, keď tam nemáš 23, tak je to proste malé. Takže ono to tak prirodzene ide. Takisto, keď v tej dobe ľudia upravovali auto štýlom, že kúpil si auto, otvoril časopis alebo internet a to, čo sa na to dalo kúpiť, tak na to nabúchal. Ja som sa snažil nikdy touto cestou neísť a ísť si furt taký ten svoj štýl a robiť tie úpravy tak, aby to auto vyzeralo, ako keby tak malo byť. Hej, nie? Že objednám to, čo na to je a teraz som úpravca. Ale dneska v dobe už ani nemáš tak, jak niekedy klasické auto malo svetla, masku, neviem čo, dneska tie tvary už sú tak komplikované tých aut, že už tie doplnky ako také už sa nekupujú tak akože ľahko. Čiže už si musíš vyrobiť. No jasné, akože dá sa kúpiť veľa vecí, ale už to nie je také, že každé auto automaticky vymenil si svetla, masku, ja neviem, výfuk, neviem čo. Dneska každé auto je iné a už sa do tých aut až tak nezasahuje. No, teraz je aké obdobie? Ja si pamätám obdobie, keď boli také tie nemecké čisté tvary, keď sa Volkswageny zahladili sa im kľúčky, zahladilo sa všetko, čo sa dalo. A potom prišli také tie japonské úpravy, krídla obrovské, dávalo sa to na všetko možné. A teraz je čo? Tak keď tak pozeráš, že ten svetový trend, a bavíme sa o tom, že či to robí firma, alebo to robí jednotlivec. Keď sa bavíme o jednotlivcoch, tak je ten čistý štýl, podľa mňa teraz práve ide, že kúpiš si nové a drahé auto, dajú sa tam nejaké extrémne
pekné drahé kolesá, vzduchový podvozok, položí sa to na zem a nejaký podnárazník od nejakej firmy a to je proste farba fólia. To je podľa mňa No pre a mňa... ešte zozadu musíš dať dole ten znak, aby nikto nevedel, že si kúpil 350, ale aby si všetci mysleli, že 500. To je taký ten podľa mňa teraz ten európsky a keď sa bavíme o firmách, tak tam je to v podstate neobmedzené. Tam je to čím väčší extrém, tak to vlastne predáva. Lebo kedy to auto bolo, že si urobil jednotlivec, teraz si to firma nechá postaviť ako showcar a proste prezentuje ťa to ďalej a to vidíme aj u nás, že môžeš postaviť niečo, čo sa proste nechytí a nejde to nikam a myslíš, že to pôjde a potom je to opačne, že spravíš niečo, čo si myslíš, že nepôjde a ľudí to proste zaujíma. A ty si počas tej svojej práce aj mal možnosť sa trocha ponoriť do toho sveta tých tunerov, lebo ja si myslím, že každý človek, ktorý sa rozhodne vytvoriť alebo tuningovať, upravovať to auto alebo si ho nechať upraviť, tak v podstate si chce tým niečo povedať, chce o sebe niečo prezradiť. Ja napríklad nemám rád, keď si spomenieš na Gembaly, tak to bol až na môj vkus taký perverzný dizajn, ktorý oni tvorili. Čo za človeka si kúpi, povedzme, Gembalu a čo za človeka si nechá upraviť, povedzme, do takého toho nemeckého čistého štýlu. Dá sa to povedať, že to ide s takou povahou toho človeka? A tak podľa mňa, tak, jak hovoríš, Gembala v tých rokoch, v tých 80 90 to bol taký uletený štýl, že proste sa to robili extrémy a vtedy si moc nemal čo kúpiť. Dneska si vieš kúpiť auto v sériovom stave, ktoré vyzerá, dajme tomu, ostro a je ostré a je pekné, ale vtedy v podstate auta boli všetky také uhladené, také uniformné. Že kúpil si Mercedes a nevedel si kúpiť dneska nejakú verziu AMG, ktorá už je proste od série je taká ostrá. Vtedy si kúpil nejaký Mercedes, všetky boli rovnaké. Takže ja vtedy chápem tie firmy, ako boli Gembala, alebo Rieger, vtedy mal taká známa nemecká firma, také tie extrémne rozširovacie sady. Sú ľudia, ktorí by to dneska chceli, len je tam ten problém, že čo s tým ďalej. Si predstav súčasné auto od Cupry napríklad, ktoré to auto už v základe s nejakou 1.5 vyzerá nabúšene, že prosto má drsné tvary, vyzerá agresívne. Dá sa tomu dizajnu vôbec niečo vymyslieť v takej garáži, ako máš ty? No ale to je presne to, že tie automobilky, ktorí počúvajú ten trh a tých ľudí, sa začali, napríklad sú veľa vecí, ktoré bolo v tom tuningovom svete a vidíš to za 2, 3, 5 rokov, že sa prevteli do tej sériovej podoby alebo v tých sériových autách, že to vidíš. Zrovna jedna z nich je Cupra. Veľa tých prvkov sa zobrazí časom. A či na Cupre vieš niečo upraviť, tak ja neviem, vždy sa dá niečo, ale presne keď povedal, zrovna to je také auto, že tam moc toho nemáš, čo pokiaľ nechceš ísť do nejakého veľkého extrému. Najväčšia, taká markantnejšia zmena na aute, aby si proste, keď sa chceš odlišiť a príde niekto, že chce, tak to auto musíš nejakým spôsobom rozšíriť, lebo darmo ty na ňo niečo dáš, pokiaľ nezmeníš proporcie auta, furt to nebude vyzerať dobre, hej. Takže keď dáš na Cupru, ja neviem, 5 cm, 7 cm blatníky, tak určite bude vyzerať extrémnejšie, ale zase narazíme na ten problém, že čo ďalej, čo sa týka legalizácie toho. To znamená, že rozšíriť. No to sa máme extrém. Väčšinou to tak, že vymenia sa kolesa, dajme tomu, to je taká tá najčastejšia zmena a je teraz taká jedna firma, ktorú nechcem menovať, oni vyrábajú také tie plastové podspoilere, tak to je teraz obrovský trh, to vidíš na každom druhom upravenom aute, to sa tam našrobuje a je to akože tuning. No, tak. Robíš viac vizuál, performance? My hlavne 99% je ten vizuál, tie exteriérové úpravy a vlastne ten custom tak, aby, akože tu sú také radikálnejšie zmeny, ale takisto preto aj ten dizajn išiel do toho názvu, že my v podstate sa nebojíme čokoľvek. My sa bavili, že máš všelijakých klientov a rôzne firmy, pre ktorých robíš od motorového člnu cez snežný skúter až hociakú sochu a ja mám takéto výzvy rád. A takže nie sme, že vyslovene proste musí to byť len auto. A čo interiér? Interiér, na to sú čarovníci, akože nenaučil som sa ešte šiť. Dobre, ale ty navrhuješ ten dizajn, nie? No jasné, tak či si povieš, my si to s tým klientom sa snažíme, to sú zase dva svety, že príde ti zákazník, ktorý má proste nejakú presnú predstavu a chcel by som toto. A ja keď v tých skúsenosti, alebo robíme to už možno dosť dlho na to, aby som vedel, že čo by sa mohlo a nemuselo páčiť aj ďalej a snaží sa mu poradiť. Ja mu to raz, dvakrát sa snažíš a keď je proste vidíš, že tvrdý jak štolverk, že nechce, tak to spravíš, aj keď ty s tým nemusíš byť úplne OK, ale väčšinou si nechajú poradiť a v konečnom dôsledku potom prídu povedia, že dajme tomu áno, mal si pravdu, že tá farebná kombinácia alebo toto, že to vyzerá lepšie. To lakovanie proste je umenie a musíš to robiť s láskou, musí ťa to baviť, lebo to proste nemôže byť manufaktúra. A to je tá obrovská výhoda, že nám keď príde auto, tak my v podstate od toho návrhu až po celú tú realizáciu, až po finálny lak vieme spraviť u nás. A jediné okrem čalúnenia. A tým pádom vieš dodržať termín, vie dodržať rozpočet
A ten termín je najdôležitejší, lebo keď máš 5-6 subdodateľov a proste nikdy ti to nedodrží, tak sa ten čas automaticky natiahne a už to potom sa ti to kopí celé jak valec. Dám ti takto kľúče na stôl a teraz čo sa bude diať? No väčšinou ten zákazník príde s tým, že dneska Instagram ukáže ti fotku, vieš. Okay. A ty mu povieš, že ale táto fotka je render, alebo je to proste nejaký AI a to auto neexistuje postaviť, lebo tie fugy sú proste nemysliteľné, aby to koleso zatáčalo. A teraz ho musíš dostať do nejakej reality. A alebo ja osobne strašne nerad kopírujem niekoho, že keď proste príde niekto, že toto isté chcem a ja poviem, že tak ale to isté si kúp niekde inde, alebo proste ten kit sa dá kúpiť, ale skôr je to také, že inšpirované niečím, že chcel by som niečo také, alebo skôr je to, že príde s nejakou malou vecou a odíde s komplet prestavbou, lebo mu ukáže, že sa to dá, možno, že to ani nevedel. Skús mi popísať ten postup, ktorý vlastne bude nasledovať. Doniesol som aj predstavu, nejakú fotografiu, že takto by som asi chcel, aby to vyzeralo, plus mínus. A teraz, čo sa bude diať? Ty si zoberieš tú fotku, alebo ty si zoberieš to auto, nakreslíš mi nejakú tvoju predstavu? No toto je práve ten problém, že ja neviem kresliť. Ja to mám všetko v hlave. Dobre. Musíš tým ľuďom nejakým spôsobom, tým, že chodia už, majú nejakú dôveru voči tebe, že proste väčšinou to skončí tak, že povie, nechám to na teba, rob si, čo chceš. A musia ti veriť, lebo to, že to je niekto, máme takých grafikov, ktorí to dokáže nakresliť, ale to, že ty nakreslíš vesmírnu loď na papieri, ešte neznamená, že ju reálne vieš postaviť a že to bude proste vyzerať, lebo počas tej stavby ty prídeš na rôzne technické problémy, ktoré na tom papieri nie sú, alebo v tom počítači, hej, že proste budeš priestor na to koleso, kam sa budú otvárať dvere, presne ak sa robia zrovna tie široké sady. Tak teraz sme robili Range Rover Evoque nový a tie nové Evoky sa zatvárajú vlastne dvere s práhmi. No a ja som si tam vymyslel tiež taký obrovský prach. No a vlastne, ak sa tie prahy otvárajú, tak sa tam bolo také obrovské krytie, tak sme to riešili cez graficky, to kreslilo, ale vôbec to nefungovalo, tak nakoniec prišlo akože pokus omyl. No a trávili sme na tom 3 dní len to, aby sa tie dvere mali kam otvárať, vieš. A to sú také tie veci, ktoré keď to naceňuješ, tak nevieš to dopredu, čo bude, ale je to vždy taká výzva. Takže ja si niekedy chalan, čo u mňa robí, tak ten Jaro, tak on v podstate niekedy mi tiež klepe na čelo, lebo ja si vymyslím sám robotu, ktorú nám nikto aj nezaplatí, ale chcem, aby to bolo podľa mojich predstav, aj keď to není to vždy zaplatené. Ja viem, čo chcem a ty povieš, že sa na to pozrieš a povieš si, že tak toto už niekto iný má a začneš ma odhovárať? Nie, akože keď niekto spravíš to. Jasné, keď niekto príde a povie, že chcem tam takýto a takýto lém a taký nárazník, tak ja sa snažím nájsť nejaké iné riešenia. Keď povie, že to chce, tak poviem, áno, vieme sa tomu priblížiť a urobíme to, pokiaľ je to technicky možné. Dobre, a teraz ty si povedal, že dobre, klient ti povie, nechám to na teba, Pálo, urob čo chceš. A teraz on príde a nepáči sa mu to. No musím pobúchať, že ešte sa to nestalo. A čo by sa stalo, keby som prišiel, tak by sme to museli prerobiť. Ale ja zase počas toho procesu nie som tak, že postavíme auto, nalakujeme a vtedy mu pošlem fotku. Ja sa snažím s tými klientami furt komunikovať. Samozrejme, že spraví sa nejaký zásah, keď je nejaký hrubý návrh, tak mu to vždy pošleš. Horší problém je taký, že sú klienti, ktorému ty pošleš nejaký proste hrubý návrh a on sa chytí nie toho konceptu, ale začne riešiť nejaký detail, vieš, a potom musíš vysvetľovať, že toto ešte nie je dokončené, že proste venuj sa len tomu a v to už vidíš zo skúsenosti, už vieš s tými ľuďmi, že kto je aký a čo mu môžeš poslať, čo mu nemôžeš, ale vždy samozrejme počas toho procesu buď prídu k nám, alebo to s nimi komunikuješ. Ja skúsim ísť do extrému. Odovzdáš mi auto, nalakované, všetko a ja prídem po týždni, vieš, keď kúpiš niečo, tak máš nejakých 30 dní, nie? Prídem po týždni a poviem, že ty počúvaj, pozeral som na to z okna, to je peklo. To je peklo, zle som to vymyslel. Zle, odlep to. Dá sa to? Ne, to není Alza, že si kúpiš telefón a vrátiš po 30 dňoch. Proste to sú zákazkové veci. No dobre, tak... No nemôže sa to stať, lebo v tom procese, jak ti hovorím, že od toho, jak to auto pokrájame, tomu neukazuješ tak väčšinou. Už sa to nedá vrátiť. Ale už keď tam niečo náhrubo na to auto namodeluješ, tak mu to ukazuješ. A keď to odsúhlasí... Čiže to je nezvratný proces. Tak všetko je zvratný proces, ale čo by ostalo z tohto auta, keby som mal do pôvodného stavu? Keby sme odlepili tie súčiastky, tie dielce, ktoré si tam dal a sú tuningované? Nič dvere bočné. Tak sme pri aute, ktoré je v poradí koľke? Moje? Áno. Ja neviem, to je už pri 30-ke som to prestal rátať. Ale 30 hovorím taký, že extrémy, že každé upravené. Ale mám auta, ktoré mám dlho. Napríklad mal som ten Fiat Barketu, to som mal 16 rokov, toto ML-ko už mám tiež 15, takže máš vždy také nejaké základné, nejaké sa objaví a odíde. Dobre, kapota je upravená. To je celá z laminátu nová. Z laminátu, to je inak celý základný stavebný materiál, je laminát, no, tak z iného to nevieš vyrobiť, pokiaľ to nechceš z plechu klepať. Toto je originál. To je originál z Porsche. Toto?
No, tu je napríklad taký rozdiel, že táto plocha, 911 tú plochu má a chrobák to svetlo má zaoblené, ináč sú jednak jednej. Jediné je tam cenový rozdiel. A toto je 911. Toto je 911 svetlo. A to auto je? Čo? No toto je 911, to auto je Boxster. Originál Porsche Boxster. No, výborne. Toto? To je tvoj dizajn. No to všetko hovorím, bočné dvere sú originál jedine. Svetla predné, tieto mriežky, krytky a zadné svetla to sú originál z Porsche. Takže v podstate z toho by nič neostalo, len čelné okno a tieto dvere. A ten kryt ešte na strechu, ten plechový. Toto. Toto. OK. A ten interiér? Ten interiér je tiež prerobený v podstate, lebo tie Boxstre sa predávali úplne s takým základným interiérom, že si mal tapacíre dverí z jedného kusu, až potom boli tie novšie, ktorí mali vlastne dvere 911-kové, oni mali také dvojdielne a toto je vlastne celý interiér prešitý a sedačky sú upravené. Tie airboxy na boku vlastne, tak originál Boxster má len takú žiabru, on sa na tejto strane chladí, na druhej strane nasáva a tuto je vlastne ešte jedna použitá na brzdy. To tiež bol vývoj toho, to bolo robené normálne skenovaním na 3D, lebo tam ostalo strašne málo miesta, je tam taká špeciálna žiabra. 305/30 ZR19, pamätáš si, aké boli pôvodne kolesa tu? Tu sú 19-ky, vpredu 18-ky napríklad. Originál. Nie, tu. Áno, tu originál, vidím, čo je tam obuté, 17-ky. 255 40 17. Povedz mi, že čo je tvoj typický ten autorský podpis, že čo si dáš do svojej stavby, aby všetci vedeli, že toto stával Hederick Design. Tak na tomto aute to asi nenájdeš, lebo je to akože Porsche kvázi. Tuto to nebolo nejaká akože úprava. Toto je v podstate taký akože restomod, že ono je to vlastne... Takže na tomto aute to není, ale my sa snažíme tie auta všetky stavať tak, aby to malo hlavu a peto vyzeralo ako celok. A pre mňa je dobre postavené auto vtedy, keď tomu človek príde, dajme tomu, zaujme ho to, ale musí sa o tom 10 minút baviť, aby si mu povedal, že čo je iné. A vtedy si povie, aha, vieš, aj toto, keď sú ľudia, mám chalana, ktorý stál vedľa toho a má Boxstra v sériovom stave a mi neveril, že to je to auto, až keď som mu otvoril kufor, že tam motor není, tak vtedy, že fakt, vieš. Takže my sa to snažíme tak, aby to auto vyzeralo, ako keby tak vyšlo z fabriky. Snažíš sa ty svoje auta robiť tak, aby boli lepšie ako pôvodné, originálne, aby lepšie jazdili, aby ponúkali tomu človeku, ktorý v nich bude sedieť za volantom, aby mal zážitok ten šoférsky? Tak vždy to auto, alebo inak, keď auto navrhnú nejakí inžinieri vo fabrike a ty mu dáš nejaké veľké kolesá a podložky, neznamená to automaticky, že to bude jazdiť lepšie a zatáčať, hej. Vždy tam je nejaký ten kompromis toho, že čo od toho auta očakávaš. Aj toto auto, ono je v podstate, toto auto má 2 metre na zadnej náprave, ono je to 11 cm širšie každá strana. To auto je široké, čo sa týka z toho hľadiska, že ono to strašne sedí, ale keď máš na ceste koleje, vieš, klasiky, tak nikdy nejdeš po tej 305-kovej gume, furt to ide po nejakej časti a chodíš takto. To znamená, že ideálna rovná zákruta. Teraz sú tam obuté kontinenty, presne tam mal semisliky. Kde si zahol, to auto išlo. Ale keď ideš po krivej ceste a kolajach, tak ideš opatrnejšie ako so sériovkou, hej. A to sme zase pri tom, že keď takým autom ja nemám potrebu chodiť 200, lebo proste mám to pre radosť a na čo, vieš. To je inak veľmi dôležité. Keď máš športové auto, tak by mohlo mať aj po tuningu stále nejaké športové jazdné vlastnosti. No tie vlastnosti tam ostali, oni sú určite lepšie. No dobre, ale keď si o 11 cm na každej strane rozšíriš zadnú nápravu, to znamená, že musíš vyriešiť zbiehavosť, odklony, geometriu, všetko. No geometria je správená, jasné. To si musíš nastaviť už podľa tých skúseností, ako to auto funguje, lebo tie Porsche sú špecifické s tým, že oni vpredu idú jak Tatra, a zadné kolesa majú zase opačnú Tatru, hej. Takže oni vlastne, vždy je tá predná náprava ušia, takisto zbiehavosť je iná pri tej hnanej náprave a musíš nájsť to, čo tebe vyhovuje. Každý to má rád niečo iné. Napríklad predná náprava na Porsche je veľmi špecifická tým. Veľakrát, keď sa s tým autom aj otáčaš, tak ti skape, lebo ono to tak zahodí kolesa, že ono vlastne chytí taký odpor, že keď dáš málo plynu, tak to proste skape. Takisto obrovský problém pri každej jednej úprave prednej nápravy, rozširovania je to, že vlastne ty posúvaš ten bod otočenia a začne to zatáčať ako motokára, že tie kolesa vlastne nerobia toto, ale v podstate zväčšíš tú dráhu a takisto musíš upravovať tie podblatníky a to sa proste už nabaluje to, že to sú tie veci, ktoré ľudia nevidia. To, že to je Boxster, sme si povedali, to už všetkým je jasné. Aký je variant toho Boxsteru? Motorový? Oni sa robili 2.5, 2.7 a 3.2. Toto je tá 2.5. Ono to má 207 koní v sérii. Je tam vlastne obyčajný Boxer 6-valec. V sérii. Hederick povedal, že v sérii. A v nesérii Hederick Design tam dal... Toto je sériový motor. Vieš, ja som prišiel ako zákazník, ktorý chce od teba vedieť, čo mu s mojím Boxsterom vieš spraviť a koľko peňazí si mám nachystať. Koľko peňazí by som si mal nachystať na prestavbu tohto pôvodného Boxstera
do takéhoto stavu? Do takéhoto stavu. Však ono to nie je tajomstvo, 25 000 stojí kompletná prestavba. Keď sa bavíme ale, že auto na kľúč, že kit, kolesa, podvozok, lak, svetla, všetky tie veci. Ale s tým, že si donesiem ja auto. No jasné, no a to, čo sa bavíme, že keď kúpiš sériový Boxster, dajme tomu v peknom stave 15, tak si už na 40. A za 40 000 už vieš kúpiť 911 v 997, hej? No a teraz je strašne dôležitá otázka, že predstav si, že takto mi to postavíš, takto perfektne, my to teraz predstavíme, dáme tomu obrovskú možnosť sa presláviť v zelenom kresle, ale chceme ho predať. Je tam nejaká strata hodnoty pri tuningových autách? Bola. Tá doba, že každý, akože ono je to také zvláštne, že ja som dlhé roky predtým, ty sa pýtal, že koľko som mal aut, ja som vždy robil tak, že kúpil som si nejaké auto, alebo sa vyskytlo, prestával som ho podľa seba a predal som ho proste. A nie s tým zámerom akože zisku, ale proste vždy to tak vyšlo. Takto som išiel. Potom prišla taká tá doba, kedy proste, že tuning ti nikto nezaplatí a zničil si to auto. A teraz prichádza tá doba, že ľudia sú už ochotní aj kúpiť upravené auto a zaplatiť to. Nehovorím, že je to zrovna pri nejakých takých tých nižších cenových reláciách aut, hej, ale neznamená to, že upravené auto je automaticky zničené auto. Ktoré je najslavnejšie auto, ktoré si ty tuningoval, ktoré sa preslavilo nielen na Slovensku, povedzme aj v iných krajinách? Tak toto urobilo, akože ja ho mám toto už 3 roky a čo sa týka ako vo svete, taký ten feedback, strašne veľa ľudí to chcelo, aj tie kity, aj čo sa týka kade tade, ale podľa mňa najviac, čo nás akože tak dalo do povedomia, je tá Škodovka naša. To je auto, ktoré vôbec nikto to tak neplánoval a proste tá Škodovka bola možno na 10 akciách v živote, ale proste všetci ju nejak rieši. Aké auto by si chcel tuningovať? Že čakáš na to, že sa niekto objaví s takým autom a samozrejme, ty si ho nekúpiš, nezarežeš do ňoho, čakáš na toho týpka. Zarežem, len nemám na ňo. No, podľa mňa by si ho kúpil a nemal by si srdce, aj keď teda ty si tuningoval maminé auto, to by som si ja v živote nedovolil, ale na aké auto čakáš, že do ňoho zarežeš? Aventador. To je moja srdcovka, ktorá by som si raz chcel kúpiť. To je proste taká výzva, ale však robia Liberty Walk, vieš, oni na to robia kity, takže je tam tá možnosť. To je také auto, že keby niekto s tým prišiel, že chcem niečo také, tak do toho by som išiel z radosťou. Do toho by si šiel. Ale... A do akého auta by si naozaj nezarezal? Nie také. Príde niekto s nejakým brutálnym autom, ja neviem, 250 SVB California. Teraz sme robili Urus. Ježiš, Urus je obyčajné. Dobre, stojí 300. No, to je jedno, nebavme sa o peniazoch. Bolo také Bentley Flying Spur, ten veľký, vieš. A to tiež je také auto, že prišlo, vieš, červená koža vnútri, podľa mňa 7 kráv padlo, kým to očalúnili. A to bolo niekde z Dubaja, pancierové okná a tiež ma na to zákazník chcel proste na to veci. A ja si to už máš takúto kontrolku, že to je takéto auto, že to sa neupravuje. Spravíš? To už keď príde typek a povie, to sa mi nepáči, som v prdeli. Nie, on má presnú predstavu a už je to XT auto, ktoré sme pre neho robili a proste sme to spravili. Ale to bolo také, že aj ty máš vnútorne, ja mám tiež taký ten kompas, že toto auto sa tam, to by sa nemalo, alebo na to sa to nehodí. A tak, vieš, úplne inám som smeroval, ale možno, že OK, predstav si naozaj, ja neviem, F40. Zarezal? Jasné, to je laminátové auto z karbónu, čo tam? Povedzte mi nejaké auto. Miura. Akože dobre, tak Miura je ikona, ale počkaj, ale ber to tak, že keď ten človek príde za tebou, pre mňa je to výzva, to, že s tým naštveš 1 000 000 ľudí je akože druhá vec, ale to proste nemôžeš tak brať. A keď on bude s tým OK, lebo je to proste, tým ľuďom plníš nejaké ich sny. A druhá vec, samozrejme, že je to biznis, však proste z toho človek žije, tak prečo by si to nespravil? Lebo to, že tých Miur, ja neviem, koľko ich ostalo na svete a má to nejakú historickú, alebo aj tak. Ale uznáš, že to je hriech do toho zarezať. No asi áno. Ale zarezal by si. Ale tak keby bola akože v nejakom cukrikovom stave, tak by si sa mu snažil. A ja si myslím zase, že tí ľudia majú toľko, že keď to niekto kúpi ako investičné auto, tak samozrejme, že do toho nebude. To už zase už vie, že čo sa môže a čo sa nemôže, vieš. A nebojíš sa toho, že ti niekto z Ferrari z Maranello zatelefonuje, dobrý deň, tu Maranello, Ferrari, máte ban, už si v živote u nás nekúpite žiadne Ferrari? Tak si ho nekúpim asi aj tak, ale tak, čo ja viem. Mal som pri tom Mercedese, čo sme robili to 300 SL, tú repliku, tak som chvíľu mal takú paranoju, lebo potom začali všetci strašiť, že to sa nesmie stavať. A to nebola replika, však neviem, to si videl si to zelené. To auto je v podstate úplne iné. Áno. A potom až všetci začali, ak sme to postavili, tak začali strašiť, že to sa nesmie, na to sú... Tak mal som chvíľku také, že som aj to stiahnem z internetu, že som čakal taký ten mail z nejakého právneho oddelenia z Mercedesu a neprišlo. A je to tak, že chodia pochvalné, že super, Hederik, perfektné, Palo, super si to spravil a sú takí, že teda
Tak toto je gič. No Chodia, jasné. hej? Ale ono to, vieš, akože hovorím, pre mňa je najdôležitejšie spokojný zákazník a týmto, to je v podstate to najdôležitejšie, že ty mu splníš nejakýho sen, teba tá práca bavila, samozrejme, že na tom zarobíš, ale keď ja som vyslovene presvedčený o niečom, že proste to je fakt zlé a otrasné, tak sú dve možnosti, že buď to ani nedám vonku a nikto nevie, že sme to robili, keď už to musí spraviť a je to dobrý, alebo sa snažíš to do takého smeru nejakého, aby to bolo v pohode. Ale vždy nájdeš ľudí, ktorí ti proste povie, že si to auto zničil a v originále je to krajšie, ale oni veľakrát nevedia ten príbeh, že v akom stave to auto bolo, alebo že čo bola tá primárna príčina a to už vidíš aj podľa tých komentárov, ja už to nejako neriešim, že proste z princípu, vieš, si tam niekto potrebuje si uľaviť alebo má nejakú frustráciu v živote a ti tam šplechne nejakú vec, že proste... Kde chodívaš prezentovať svoje diela, svoje auta a naháňať klientov? Tak dneska sociálne siete ti strašne veľa spravia, že proste niečo dáš vonku a ono si to niekedy nájde taký svoj smer, že sa to zdieľa kade tade a dostane sa to do zahraničia. Čo sa týka tých akcií, tak samozrejme chodíme, keď niekde párkrát do roka je niečo väčšie, ale ako zrazy tuningové to už nemá zmysel, lebo tá komunita už je tam taká, že tam prídu majiteľia tých aut a už to nie je divácké niekedy, keď si pamätáš tie obrovské zrazy. Ale pre mňa osobne je najväčšia radosť, keď sa môžem ísť napríklad iba previesť po ulici. Hej, že ideš po ulici, ľudia sa pristavia pri tebe na ulici, palce hore, na pumpe si s niekým pokecáš. Ahoj, Heďo. No, napríklad, vieš, keď si to dám na ešpezetku, to je úplne najlepšie. Dá ti z humeného, vieš, no. Ďakujem, kamaráti, za vašu pozornosť. Našimi sponzormi a partnermi tohto nahrávania rozhovorov zo Zeleného kresla boli spoločnosti Sentia, Klinkar, Liptov, Leasing Centrum. Ďakujem veľmi pekne našim hostiteľom Tomášovi a Peťovi a ďakujem aj kaviarni Retro Gallery v Liptovskom Mikuláši, že sme tu opäť mohli byť. Ďakujem Palovi Onderikovi, Hederikovi, že si tu bol. Ďakujeme za úžasné informácie, myslím si, že sme sa naozaj zabavili. Ak chcete toto naozaj všetko zažiť naživo, príďte sem do Liptovského Mikuláša, lebo to, čo vidíte na YouTube, je len krátky výber. Ahojte.